Môžeš. No tak toto je veľmi jednoduchý pokus na statickú elektrínu. Pomocou šúchania vlasov sa nabije plastová nádoba a začnú sa vyťahovať koreniny hore na povrch. Čiže to vyzerá, ako už tam skáču. Čiže dovnútra si dal nejaké koreniny, hej? Asi. Nesmejte sa. Povedala som, že bez komentára. Kde sa? Aha. Tam hore slabo to vidieť. Ešte trošku si mohol slabo to vidieť. Málo šúcha po hlave. Možno má niekto lepšiu hlavu, Silvo, čo? No Zolo, tie jeho vlasy. No, skús, Miňo. No, teraz to tam lepšie vidieť, dobre? No, jednoducho to dá pripraviť, ako vidíte.